Takže zdravíte Patogames TV pri ďalšom parte z Shakes and Fidget. Čudujete sa, prečo dlho nebolo video z Shakes and Fidget? Áno, Patogames TV je iluminát. Ale samozrejme nie, nemal som čas, škola, vola a proste také rôzne hovadiny. No tak nebudem zdržovať a ideme na to. Čo ako prvé si tu roztočíme doktora, ako sa volá? Neviem, proste nejak sa volá a basta. Prosím, hubičky. Ne, skúsenosti, diače. Drevo, skúsenosti, super. Niekto píše do... To jak... aha, nič. No, pozrieme si tu pevnosť. Som si updateoval. Čo? Kasáreň! Postaviť! Go! Super. Super, ľudia. Teším sa. To mám vylepšené. Bane. Hľadať drevka 300. Som si to vylepšil na 2. Už sa mi to tu pomaličky tak zväčšuje. Pozrieme sa do zbrojírny. Hovno. Čo? Hovno. No. Toto mi padlo v hospode. Čakaj, toto si predám. Toto. Inteligencia 32, dá sa osadiť. A zase výdržko. Keby mi padol výdrž na 30, tak to by som si toto dal. Dal by som si tam tú výdrž. A túto zbraň asi chcem predať. Ale si ju nechám, pekná je. No, tuto, čo prvé si kúpim elík. Dám si ho do zásoby, lebo ešte mám. Super. Pod elíkom nič není. Nič, ale predám si ho. Na nič mi je. Elík mám. Do zásoby dáme hospodu. Aha. Už som zistil problém. Čakajte, ľudia. Zistil som problém. Ja vlastne nemám túhu. Som si minul hubičku. Ale zase... nie, ľudia. Viete čo? Ja proste si tu niečo killnem v hospode. Podzemku. Toho golema chcem dať jak môj náramok, ale... A ináč včera som porazil toho... Čo to je? Škriatka? Či čo to je? Teraz som kamenný obr. To nedám. On mi dáva samé... On kritik zo začiatku, chápete? On mi strašne veľa bere. Toto bude taký menší part. Len som vám chcel ukázať kasárne. Tu sa mi objavia, že môžem útočiť. Pozrieme sa ešte do cechu. A tento cech... Keby ste chceli, tak link v popisku videa. Toto je taký super cech. Taký veľa hráčov a sú tu moji dva kamaráti. Tohto ste videli v prvom parte Patogames a Domosíka, to ste asi nevideli. A pozrieme sa na souboje a dáme si souboj cechu. Tuto. Pozerajte sa. Krásne, 9 levelovky, hovno. Tu je hovno, samé malé hovno. Lojza, a tu ide môj kamoš Domosík, super, na 21 rána spíš jak vrana. Aha, tak dve. A tu je kto? Pato SK! Oh my god, už pôjde Pato SK. Pozrieme sa, koľko som mu ubral. Super, ja trošku tak poskackám. Ešte tento, Pedros. Tak, a teraz pôjdem. Pato SK. To je úplne epický boj. Pozrite sa, krásny kritik. Boombác. Tohto som už nedal. Či? A nie, nedal. On mi dorazil kritikom. Alebo nie. Čo, poď! No, co ste videli, asi môj útok. Tu sú samé hovadiny. To sú slabí. No, slabí, tu sú najsilnejší teda. 61 sme nevedeli dať do Masterka. Počkaj, pozriem aj Masterka. Masterka. Tak tu je ľudia ten Masterka. Už 71 level.
Má skoro všetko epiky. Toto má epic, toto a toto. Čo? A toto je epic, táto zbraň. Tento Master K je úplne boss, los. Tu ešte je väčší level. To je teda... Čo to, keď budem 70 level, už budem mať... to je dosť. Nie, 8000. Dám napríklad 1, 2, 3, 8000. 73. Okrydleňáka, ja chcem. To je úplne super. Elík. Pelík. Pampelík. Štestíčko. Viete čo, ľudia? Viete čo? Pre video spravím všetko, tak si tu vypijem nejaký oný. Čo dám? Čo najmenej toho. Asi toto. 12. A my sa presunieme na postavu Patosk. To je tiež Patosk. Ten v tom akurát tú kostru. Nepadol mi žiadny epík, z čoho som veľmi smutný. To si vylepším, podzemko, skúsime ho. Dúfajme, dámy a páni, zablokované. Nádherné. Super! Ty kokos. To si robíte prdel. Tak toho už vôbec nedám. Zručnosť. Tu si dáme tiež nejakú hospodu, lebo je XP event, alebo ako sa volá ten event. Presunieme sa na postavu Patosk 1, 2, 3. Celá moja kariéra SFA je asi Patogames TV. Patogames. Nie Patogames. Patoeska. To som bol ešte iný youtuber. Super, reliky. Štestíčko. Ty kokos. Čo obchod zbrojírňa? Na nič. Neviem dať blbé podzemko, chápete ľudia? Táto sova, či čo to je? Sova. Štestičko si dáme. Točím už 7 minút. Fúha, musíme to nejak rýchlo, lebo minútu 2, takto. Presunieme sa na postavu Patogames. Soviet 7, Česká republika. Výdrž na hovno. Takže skúsime, nie, podzemko nedáme. Tam je ten kostlivec, nie kostlivec. Tento. Čo to je? Kostřaválečníka. Roztočíme. Kolečko. Prosím, epík. Tuto epík. No tajomná vec, epík. No. Raz sa mi stalo, že